Žiadna súťaž krásy. Co na mňa čumíš, jak na kus mesa? Slečna, tu ste na súťaži krásy. Ty si najkrajšia dievča východného Slovenska. Trepeš. Nepoteší tak, ako vlastná matka. Ty nikda nič nedokážeš. Nikda. Bo nemáš rada ľudí. Seriál Jana Hřebejka. Vyhodil si mi Ivetu, čo? Nie, nie, ona dobrý typ. Má kila navyše. Iveta. V stredu o 20.35 na Jojke.